Klapka 3, 2, 1. Šťastný Cyberpunk! Au, jaký form, vieš? Šťastný štvrtý diel Level Lama s Falloutom. Benčate, tyko kodinácie, vítejte pri ďalšom dieli Level Cypha. A máme tu Fallout 4 dneska, čo je vynikajúca hra, už som začal troška hrať, tu vidíte. To není môj charakter, nebojte sa, nie som taký chudáčik, to je nejaký Denis Sullivan, ak si dobre pamätám. Pamätám si dobre, Cypha, toto je post-apokalyptický svet. Ja som sa ani nestihol privítať. A sa je tu zamrozajem. Počkaj, počkaj. Wow! Nie, ešte raz. Yeah! A nie, to je slabé privítanie. Wow, yeah, check, check, wow, wow. Yeah. Nie, vážne dámy, vážení páni. Sledujete slovenskú televíziu a v dnešnej epizóde štúdia Kontakt sme s pánom Gogo. Pán Boberovský, tešíme. Menom. A ideme hrať Fallout 4. Na toto som sa veľmi tešil, lebo som to videl na internete. Som to videl, že vraj toto je najočakávanejšia hra roku 2015. Áno, pane, veľmi očakávaná. Takže je to post-apokalyptický svet. Už sme hore. Počkaj, pošli toho vlčaka proti niekomu. Ten je môj! To je, ten sa volá, že Dogmeat. Psie meso sa volá. Ne, on tam nazvali chudáka. Čau, čau. A v tejto hre ma najviac baví, proste chodí takto po skrinkách všetko kráviť. No, ale čo je princípom? Čo sa deje? Sme teda... No, ty máš nájsť toho syna, teraz máš veľký quest. Hej, toto je to mesto vlastne, uličky toho mesta dole, ale nepostavené v štadióne. A bola nejaká akože zombie apokalypsa, alebo čo? Nie, nukleárna proste, sú tam rôzne gangy, niektorí ľudia sú fér. Ukáž mi, ako vyzerám. No, že teraz som ukázal, pozeraj, to sme my, pešaci. To máme naladený armor, aby sa môžeme aj vyzliec. Čo, počkaj, to máš ako Roxorom. Toto je vlastne náš robotík, čo máme na ruke, taký mini počítač. Aha. Taký pocket PC. A na ňom máš vlastne, v ňom máš inventár, svoj charakter, môžeš zlepšovať body, proste silu a tak. Mm-hmm. Preklikávaš, sa môžeme teraz vyzliec. To je niečo ako Apple Watch toto? Nie. Vyzerá to dosť komplikovane. To sme my sexy vikingovia. Čo ti šíbe? The Günther. Daj nižšie. The Günther. And the balls. Víš, ak sú prepocené na okrajoch? No ale tak toto má, toky. Už koľko má toto oblečenie stále na sebe? Tieto spodky už musíme 3 týždne. Deň 342. No ale trenky otočené 58 krát, už to nezvládam. Toto, táto sekretárka, to nemôžeme niečo vymyslieť? Ale nemôžeš vyvolknúť, ale je tuto za neve strážnik. Ten, a proste keď odídeš a nebudeš sa kúkať, tak tento práve spraví. Skús sa pred ňou vyzliecť. Ha! Vyskúšal si to? No ne, poďme to vyskúšať. No? Need something honey? No, jak je to? Napíš, pozri na ten sixpack moja, kúkaj. No, potrebujem kúkaj. Pohľadiť. Wow! Dobrý, teda. Chcete si tieto Calvin Kleinky očúkať? Vystúpime na stôl. Mua, moja dumbadže. To je nová poloha, tak zvaný. Nič, vôbec. Kúkaj zelený. Nechce. A pozri sa. Ooo, ja sa ti znanej. Urobím twerking. Je na to. Počkaj, sa nemôže vidieť z tohto uhla. Second minutes, hours go to the O. Mighty dollar in the O. Mighty power of... To čo je? Tu robot obsluhuje. Tento ti spraví nejaký koktel. Našim mažom. Yes. Ha, kúpime si nudlka. Ne? Bye. No ja sa najem rád, jasne, ja som hlavný. Jeden si dám. Vlastnejšie. Nudlka. To sa nažerali. Hej, a chutilo mi? Chutilo, to je ona, Hailberry. What the fuck? Oh, oh, oh. Pekné, strašne, ukáž ešte raz ju. A to je Hailberry. Ona je v latexe, pozri. O, oh, nie, to sú gumáky, to sú sa robia gumáky a lesma. Nevadí. Okradnem, čo ty na to? No, okradnem. To vyhodia. Počkaj, kým sa idem to rýchle a teraz ju okradnem. Čo je zoberieš? Môžeme zobrať náboje, nejaké tarbery alebo bottle cap. Zoberieme tarbery. To neviem, čo je. Neviem, ja vykladol som rady, to už nevie. Ale to zistí asi až doma, že? No. A nemôžeš tam do nejakých dverí vojsť, že tam bude nejaká... Je Sheffield? Čo? Čo? To sú policajti, pozor. Idú po mne. O čo? No čo? Sako, čo sa stalo? Sme zomreli, kamoško. No ideš ty teraz. Stredáme sa po smrti. Práve. To je kozbor, to je domáci robot. Aha, toto je taký ten, čo ti spraví puding, všetko, čo? Všetko, jasné. Čo je, kamoško? To je korejský market, to sú americké študenti. Vidíš, škola je beta. Kde si? Môžeš vytradovať filmy. Nemôžem cez neho prejsť? Vôbec trávu predáva. Kto spôsobil túto nukleárnu katastrofu? Vlastne vojna medzi Američanmi a Rusmi. Fakt? No jasné, bolo to vyhrotená situácia, vybuchla posledná bomba a celá Amerika musela sa spieť v kvitoch. Tragédia. Slovensko bolo v pohode, ale... A toto sa už reálne stalo, alebo toto je vymyslené?
Áno, reálne, 2200 sa to stane. Teraz máme šancu sa nacvičiť ako na koncovke. A 2200 v ostrosti, budeš vedieť, že máš zberať vrchnáky odtlakoviek. Už teraz si budeš šporiť podľa niekde na povale vrchnáčinky. Lebo to bude v podstate fungovať aj meda. Fakt? Jo. Ale tu no. Zdravím do môjho psa. Tam je. Teraz, a takto si môžeš v povalenom režime vybrať časť tela, ktorú sa trafiť. Ideme do hlavy 3, 4. Sme trafili? Tam bola percentuálna šanca, ktorý ho môžeš trafiť do hlavy. Ooooo, sme mu roztrhli hlavu! Svetý Ježiš. Torz... A tuto máme, to rozhodná 95% šancu, tak ho dostrieľame do oného. Ale nemáme moc nábojov, iba jeden. Ale sundovalo to, perfektné. Že a kedy sa budeme hrať hru, kde bude treba skladať básne? Karaoke party sa môžeme zahrať, dneska som skúšal. Vidíš, to lovili sme na rybárskej lodi, to sú špakov. Ty, koľko, s jakým utartím? Nej, to tu je tyráte na oko! Ne, náš kudák pes zranený, môžeme mu zaskrypať, pozeraj. Šš, no dali už veď inekciu. Tady sa aj fakt iba spadne mŕtvy, môžete ťa spýt, pak nebude to ihlo. Áno môj, áno môj! Dobrý psíček, bravo. Dobre, a teraz môžeme pozbírať od nich. A ty tam hľadaš nejakú svoju dceru? Áno, svojho syna, Šona. Jaj. Svoju dceru, Šona. Tak si v dnešnej dobe nevieš. Svoju spinduro, nevieš. Caitlyn Jenner, nevieš. Nevieš, čo sa deje. Dobre, slow motion, slow motion. No dobre, a teraz si výber časť tela. No, to rozhodaj. Tak, dáčko, potvrdíš a vystrojíš. Čauko. Postrela ďalej, aby ťa nezabili. Niekto si zabíja zo strany. Niekto si zabíja. Ešte po tebe pálí. Taká hmyz po tebe pálí, ale... Počkaj, uteká on ťa preč. Poď preč, vidíš? Nakúsával ťa hmyz, úplne nekutými kyselinami, fuj. Ešte tento za tebou príde zombi. Akú hentku dal. A tam je pozadu kamion, hej, čo sa tam deje, tam je úplný chaos. Keď chceš pomaliť čas, už máš nabité. Dobre, strašne som sa vyčerpal. Tak dobre, tak predaj ovládač, budeš sa zastváriť, my slovo tu budeš ovládať. Dobre, zvládajme sa tak. Toto bolo dobre, toto sa mi ľúbilo. A to čo je to za, to čo je za rýbka? Tento je dobrý. Dúfam. Áno! Perfektný, čau. Čau, nemôžeš nám pomôcť, prosím ťa, lebo sme vo Fallout 4 a nevieme čo ďalej. Konverzáciu. Čo mne sa nechce s tým baviť. No, ale asi si pochopil podstatu Falloutu. Si myslím, že na prvú epizódku akurát. No jasné. Výborné, nie? Sú akože... Diváci, keď vás to zaujalo, kúknite si Fallout 4. Dneska sme hrali Diamond City a behali sme trošku po divočine. Tak sa tu vysajta. Je to fantastické. Keby si teda začiatku by si bol uvoľnený, lebo by sa nacvičil, ale tak to si došiel rovno do tej akcie. Áno, ale za zase nevieš, že som. A strekuje, ktoré chrobáky si nečakal. Nevieš, že som. Vlastne poďte tak do streka, proste. Si radšej na tej druhej strane kamery. Dobre, diváci, majte sa, vidíme sa na punce, ak sa vám vysvetká, páčal ťa like. Do budúceho dielu sľubujeme, že Gogovi zaobstaráme kvapky do nosa. No, je to v pohode. Ahoj, ahoj. S tou tabletou, ahoj. Týždenne.